Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 8. Daná je funkcia fx rovná sa 2 na x tu minus 2. Koľko spoločných bodov má graf funkcie fx a funkcie k nej inverznej? Poďme na to. Úloha sa pýta na graf, ale to nie je jediné, čo môžeš pri tom riešení spraviť. Totiž to môžeš urobiť aj tabulku, ktorá môže pomôcť jednotlivé veci a konkrétne v tomto prípade inverznú funkciu odhaliť. Začni vždy kresliť. A to, čo vieš nakresliť, je graf exponenciálnej funkcie, ktorá sa nachádza v zadaní. A ako vyzerá? Súradnicová sústava a teraz poďme hľadať body. Danej funkcie. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. A zda to bude stačiť, uvidíme. Minus 1, minus 2, minus 3. Minus 1, minus 2, minus 3. No, a teraz čo s tým? Hľadáme, ako vyzerá funkcia fx rovná sa x v exponente dvojky minus 2. Ale ja navrhujem a odporúčam ti, keď budeš bádať na maturite, začni tým, čo je jednoduchšie. To znamená, vezmeme si nejakú funkciu g, x rovná sa 2 na x tu. Odstránime tú minus 2 odtiaľ, aby sme zanalyzovali, o čo tu vlastne ide. Ako urobiť graf funkcie 2 na x tu? Povedzme, že to bude červená funkcia. Je to exponenciála a ty určite vieš, že keď dosadíš za x 0, tak celý výraz sa rovná 1. 2 na 0 tu rovná sa 1. Čiže keď je x 0, ideme po y-ovej osi. To je tento bod. Dobre, ale čo ostatné body? Kde sú ostatné body tej exponenciály? Keď si to nakreslíš od buka, ako by si to chcel urobiť, je to v poriadku nad tým rozmýšľať. Ale môžeš sa pomýliť. Môžeš ten graf urobiť tak, že tie priesečníky jednoducho nenájdeš. Ja odporúčam, urob si tabulku. Prvý riadok bude hodnota x, druhý riadok bude 2 na x tu. A začneme od mínusových čísel. Mínus 3, mínus 2, mínus 1, 0, 1, 2. Povedzme, že toľko stačí. A teraz červená funkcia. Keď je x mínus 3, tak 2 na minus tretiu, 2 na minus tretiu je vlastne 1 lomeno 2 na tretiu, to je 1 osmina. Čiže keď je x minus 3, tak je to 1 osmina. To je 1 polovica, tá rozdelená na polovice, to sú štvrtiny, a ešte rozdelená na polovice, čiže to sú osminy, ten bod bude tu. Keď je x minus 2, tu, tak to je 2 na minus druhú, to sa rovná 1 lomeno 2 na druhú a to je 1 štvrtina. Čiže 1 štvrtina sme povedali, že tu. No, teraz nejde o to, že to musí byť presné. Ide o to, že musíš sa k presnosti nejakým spôsobom blížiť. Nejakým rozumným spôsobom musíš uvažovať čo najpresnejšie. Čiže nepotrebuješ pravítko, potrebuješ len správne rozmýšľať.
Keď za x dosadíme minus jednotku, tak to bude 2 na minus prvú, to sa rovná 1 polovica. Tu je dôležité pripomenúť, že je nutné vedieť narábať so zápornými mocninami a čo tie záporné mocniny robia. Takže ak ti to ešte nie je zrejme, odporúčam, nájdi si niečo o mocninových pravidlách a pravidlách počítania s mocninami. Takže 1 polovica, keď x je minus 1, to je tu. Ideme k nule, tam sme povedali, že to je jednotka. Keď je to jednotka, tak 2 na prvú rovná sa 2, čiže jednotka je 2. Keď je x1, y je 2. A keď je x dvojka, tak je y bude 2 na druhú, to je 4. Čiže dvojka, 4. Tak. A teraz ten graf načrtneme. Nemusíš robiť úplne nutne nejaký super oblúk. Stačí ti napriamo tie jednotlivé body spojiť čo najrovnejšími úsečkami. Ako vidíš, ten graf sa začína naozaj ponášať svojim tvarom na exponenciálnu funkciu. Skutočne to je exponenciála. Dobre. Ale pôvodné zadanie je s minus dvojkou. Čo to znamená? Treba si uvedomiť takú vec. Keď si zakrieme to 2 na x tu prstom alebo čímkoľvek, tak fx rovná sa minus 2. Ale to nie je nič iné ako konštantná funkcia. Konštantná funkcia, ktorá prechádza minus 2. A my keď tie dve funkcie spojíme dokopy, tak hovoríme takú vec, že každý jeden bod tej červenej exponenciály 2 na x tu posúvame o 2 dieliky nižšie. Áno, minus 2. Lebo tá minus 2 v konečnom dôsledku ovplyvňuje to fx, tú y-ovú hodnotu. Čiže od 2 na x tu, napríklad v prípade, tu si to napíšeme takto, v prípade nuly, tak všímaj, čo sa tam bude diať. To bude modrá funkcia, dobre? Tak. Takže v prípade nuly to bude 2 na 0 tu minus 2. Ale my vieme 2 na 0 tu z tej červenej funkcie, že je 1. To sa rovná 1 minus 2. A to sa rovná 1. Čiže tento bod bude v skutočnosti, minus 1. Ten bod bude ležať na y-ovej osi v minus jednotke. A skutočne vidíme, že sa ten bod posunul o 2 dieliky dole. Dobre, tak posuňme o 2 dieliky dole aj túto dvojku. Kde bude? Keď to je dvojka, minus 2 je tu. Overíme to. 2 na prvú minus 2 rovná sa 2 minus 2 rovná sa 0. Skutočne je to 0. V tomto prípade už nemusíme rátať to 2 na druhú, lebo to máme tu. Čiže to je 4 minus 2 rovná sa 2. Čiže v dvojke by sme mali mať dvojku. To je tu. Skutočne je toto posunuté o 2. Tento bod červený ide do trojky, ide do dvojky. Poďme do tých nižších hodnôt. No, znova to isté. 1 polovica minus 2 rovná sa minus 1,5. Čiže táto polovička ide o dva dieliky dole. 1 do minus 0,5 a 2 do minus 1,5. Čiže tu. Tu je minus 1,5. Táto jedna štvrtina ide zase o dva dieliky dole. Čiže jedna štvrtina k minus jednotke a jedna štvrtina k minus dvojke.
Čiže to je hodnota presne v polovici medzi minus 1,5 a minus 2. A táto minus 3 je presne v polovici medzi štvrtinou a tou minus 2. Čiže tu. A teraz znovu spojíme tie body. Nemusí to byť úplne presne, ale musí sa to podobať na tvar exponenciálnej funkcie. Áno, je to exponenciála. No. Takže tie hodnoty budú v tomto prípade 1 štvrtina minus 2 rovná sa nejaká hodnota. A toto je 1 osmina minus 2 rovná sa nejaká hodnota. Keď to vyrátame niekde na boku, keď potrebuješ robiť nejaké kalkulácie, tak samozrejme môžeme urobiť. Pomôžeme si spoločným menovateľom. 4, 1 minus 8 rovná sa minus 7 štvrtín. A tu nám bude osmička v menovateľi. 1 minus 8 krát 2 je 16. Minus 15 osmín. No, aby sme to mali dorátané. Dobre. Takže máme zanalyzované, čo znamená funkcia fx rovná sa 2 na x tu minus 2. Ale otázka znie, koľko spoločných bodov má graf tejto funkcie, tejto modrej, ktorú už poznáme, a funkcie k nej inverznej. Tu je dôležité vedieť, čo je to inverzná funkcia k akejkoľvek inej funkcii. Princíp je v tom, že treba si nakresliť lineárnu funkciu, nazvime ju h x rovná sa x. Lineárnu funkciu úplne najjednoduchšiu, aká existuje. 2, 2 to je tento bod, 3, 3 je tu, minus 2 bude asi tu. Minus 3, minus 3 bude tu a tak ďalej. No a teraz tú funkciu jednoducho takto znova načrtneme. Tak. A zistujeme jednu dôležitú vec. Body, v ktorých sa pretína modrá exponenciálna funkcia, tá, o ktorej hovorí zadanie, s touto lineárnou funkciou, jeden je tu, trošku mimo akékoľvek zaujímavé hodnoty. Jeden je tu a jeden tu. Nazvime ich povedzme A a B. Tak tie dva body hovoria o tom, že keď urobíme inverznú funkciu k tej modrej, tak v tých dvoch bodoch sa budú pretínať. Čo to znamená? Odpoveď na tú maturitnú otázku už je jasná. Koľko spoločných bodov má graf funkcie fx a funkcie k nej inverznej? 2. To je odpoveď, ktorú zapíš do maturitného testu. V tomto prípade, keď je zadanie takéto. Ale poďme trošku ďalej v tom, že čo to znamená, ako zistiť, keď si nevieš spomenúť, že práve lineárnu funkciu máš použiť, ako zistiť tú inverznú funkciu. Veľmi jednoducho. Spomínal som to. Tento prvý riadok, definičný obor funkcie f, tej, o ktorej hovorí zadanie. A tento tretí riadok tabulky je obor hodnôt, napíšem to sem, tej funkcie f, tej, o ktorej hovorí zadanie. A ak chceš robiť inverznú funkciu, tak celá finta je v tom, že prehoď definičný a obor hodnôt. Čo to znamená? Že keď si vezmeš body z oboru hodnôt pôvodnej funkcie, napríklad minus jednotku,
to je tu, tak hodnota, ktorú nadobúda na osi y, je 0. To znamená, bod inverznej funkcie fx, to by mohol byť taký riadok f na minus prvú x, je tu. Zobereme za x 0, čiže to je pre tento bod na x osi, y hodnota je 1. X tu. Čiže ten bod je tu. Keď za x tej inverznej vezmeme dvojku, tak y, to je x je tu, tak y hodnota je 2. To je znova tu. Keď za x hodnotu vezmeme minus 1,5, to je tu, tak y hodnota je minus 1. To je tu. Keď za x tejto inverznej funkcie vezmeme minus 7 štvrtín, to je 1 štvrtina do minus 2, že? To je tu. Tak y hodnota bude minus 2. Minus 2. To je tento bod. To je ten bod prieniku. A keď vezmeme za x minus 15 osmín tej inverznej funkcie, to sa blíži k dvojke, ale nie je to k dvojka, tak hodnota je minus 3. To znamená tu. A teraz graf tej inverznej funkcie zase bude vyzerať takto. Pospájame tie rúžové body, ktoré tu vznikli. A skutočne vidíme, že inverzná funkcia a pôvodná funkcia sa pretínajú práve v tých dvoch bodoch, ktoré sme odhalili len pomocou lineárnej funkcie.